pondelok bude slnečné až polooblačné počasie. Miestami sa môžu vyskytnúť snehové prehánky. Najvyššia denná teplota vystúpi na 1 stupeň Celzia, v noci sa ochladí na minus 5 stupňov Celzia. Fúkať bude severný vietor s maximálnou rýchlosťou do 6 metrov za sekundu. V útorok bude polooblačné až oblačné počasie, taktiež so snehovými prehánkami. Najvyššia denná teplota vystúpi na 2 stupne Celzia, v noci sa ochladí na minus 3 stupne Celzia. Fúkať bude severný vietor s maximálnou rýchlosťou do 6 metrov za sekundu. V stredu mierne ubudne oblačnosť a prinesie nám to slnečné až polooblačné počasie. Najvyššia denná teplota vystúpi na 3 stupne Celzia, v noci sa ochladí na minus 2 stupne Celzia. Fúkať bude severovýchodný vietor s maximálnou rýchlosťou do 2 metrov za sekundu.